Čaute, ja som Endermighty, ale ne, ja som Mighty. A toto je part 3 Endermighty vlog. Takže, ja som si myslel, že začal každý deň robím video. Už tretí deň, myslím. Hej. A vždycky ráno ho natočím a už potom mám pokoj. Dá sa to tak povedať. Musím sa prisnúť, aby ste ma lepšie počuli. A toto bude niečo fakt krátke. Takže nechcem od vás priesť, ale potom teraz je na Facebook a teraz sa s vami nebudem vyprávať na chvíľku. No, už sa s vami budem vyprávať. Tak. Niečo dokiaľ nie je tu ten Lesper, čo som chcel. Mám kamaráda Lespera a chcel som s ním natočiť tento vlog, ale to nevadí. Tak, viete, čo hrávam na Facebooku? Čisté hovadiny. Dragon City, Social Wars, Fluid Ninja, Frenzy, Downhill, Snowboard, Piz-Up, Jetpasko, Jordine, Kavicat, Football 2013, Halo Fit, Offensive Combat a Trial Madness. Toto som mal blízko. A no, to je asi tak. Ale nie je to všetko. Počkajte. Až teraz sa bude tento. Počkajte, nebudem sa s vami najprv vyprávať. Tak. Hej, čo mi tu dávate reklamy? Dobre. Tak, na tento tretí vlog. A nakoniec. Tak. Čus. Poslúchajte túto pesničku.